Čaute a vítam vás pri mojom prvom videu. Som trošku mersipan, takže to bude trošku divné, ale dúfam, že vám to nebude vadiť, takže dneska sa vám predstavím, som Didus a budem vám natáčať videa. Toto bolo také krátke video, len tak na oznámenie a samozrejme, keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď chcete sa dozvedieť o ďalších videách, prípadne o nových sériách, dajte koment. A ak chcete, aby sa toto video dostalo čo najviac ľuďom, tak ho zdieľajte. Toto video bude mať 1 minútu, takže čaute.